Tisíce rokov ľudia poznali a vedeli, že svet, ktorý vidíme, je len jeden z možných svetov. Je len jeden možný spôsob, akým môžeme prežiť tento život. Už v dobe kamennej ľudia vedeli, že všetko okolo nich je živé. Má svoju dušu, má svoje meno a je spojené v jednej veľkej sieti života. Tisíce rokov ľudia hľadajú, kým sú, kto sú a prečo prišli na túto zem. Zvieratá, rastliny, kamene. Všetky ostatné živé formy kontakt so stvoriteľom nestratili. Len my ľudia sme začali pochybovať. Bola nám daná sloboda, aby sme poznávali a hľadali, kto sme. Naša duša hľadá, celý náš život hľadá, kto sme a kam smerujeme. Tisíce rokov ľudia vedia, že existuje aj neviditeľný svet. Kedysi dávno sme tú schopnosť mali všetci, aby sme ho vnímali, videli, cítili, aby bol súčasťou našich snov, našich vízií. Až oveľa neskôr sme sa začali strácať prirodzený kontakt so životom okolo seba. A potom museli prísť ľudia, ktorí ten kontakt udržovali a stali sa z nich medicínmani, šamani, liečitelia, vizionári, proroci. Ale tú schopnosť máme v sebe všetci. Svet okolo nás je príliš technický, príliš rozumový, príliš racionálny. A často nás od esencie, od jadra života, naše povinnosti každodenného života odradzujú, odvádzajú, vedú nás iným smerom. Ja vás volám späť. Volám vás domov. Volám vás späť k vašim koreňom. Volám vás späť do siete života. Šamanizmus pretrval tisíce rokov a my máme ten dar a dostali sme tú možnosť žiť v novom čase. Kedy všetko to, čo platilo, sa mení, dostáva nový rozmer, novú hodnotu. Máme tú šancu alebo ten dar žiť v novom čase, v novom veku. A máme ten dar uzdraviť veľmi hlboké zranenia. Pozývam vás k tej práci. Je to práca na sebe. Len so sebou samým. Je medzi vámi a stvoriteľom. Nemôže ju urobiť nikto za vás. Ani pre vás. Ale môžete sa vrátiť ku svojej sile. Môžete objaviť ten úžasný a nádherný svet, v ktorom sú vaši spojenci, spirituálni spojenci, vaši učitelia, zvieratá, ktoré vás sprevádzajú a sú tu od vášho detstva. Možno ste ich prítomnosť cítili, vedeli o nich, vnímali, že nie ste sami. Vaše sny vás k tomu viedli. Vaše detské sny o tom, čo chcete a ako chcete žiť. Je čas na zmenu. Na hlbokú zmenu. S dôverou, láskou s pokorou. S pokorou, ktorá znamená rešpekt a úctu. Rešpekt a úctu ku všetkému životu. A s úctou a rešpektom k životu vás volám na túto spoločnú cestu. Nechajte si teraz chvíľu času, aby ste
stíšili svoje myšlienky. Aby ste sa ponorili viac do toho, čo Indiáni volajú srdečná mysel. Mysel, ktorá je spojením srdca a našich rozumových vlastností nášho myslenia. Skúste ísť viac do svojho srdca, do svojho prežívania a skúste sa započúvať do bubna. Nechajte, aby vás jeho zvuk viedol, sprevádzal, oslovil vašu dušu. Volám vás späť k stromu života, aby ste sa stali späť jeho súčasťou. To, čo bolo oddelené, aby sa spojilo. To, čo bolo v tieni, aby vystúpilo do svetla. Mm-hmm.